pravda, ako sme vyznávali, že, hej, že Boh je stále ten istý včera, dnes aj na veky, tak verím, že aj Jeho slovo je stále to isté a stále pevné a stále mocné, amen. Jeho slovo, aj keď niekedy, viete, možno na skupinkách, keď sa učí zo základov, možno niektorí ste to počuli už 100-krát, možno už naozaj je 100-krát, hej. A vieš čo, verím, že Božie slovo je stále čerstvé. Ale Božie slovo je stále mocné. Nestratilo zo svojej moci uzdravovať, oslobodzovať, hej, dávať sílu, postaviť ťa pevného na nohy a jednoducho dávať nový život. A preto dnes, keď tak pôjdeme do Božieho slova, tak chcem, aby sme takto rozmýšľali a modlili sa aj sami za seba, že aby sme takto naozaj vedeli prijať Božie slovo do svojich srdc, aby sme neboli potom len, teraz aby sme boli dobrí poslucháči, ale potom, aby naozaj sme to vedeli uplatniť do svojho života. Aby naozaj prišla 100-násobná obrada do Božieho života. Amen. Z tohto Božieho slova, ktoré bude kázané cez nášho pastora Mareka. Halelujá. Máte radi svojho pastora? Halelujá. Poďme, podvinime svoje ruky k pastorovi a viete čo? Modlite sa za ňu takto aj doma, každý jediný deň. Ženajte svojho pastora, ženajte mu. A poďme aj teraz takto sa prihovoriť Bohu za ňu. Amen. Haleluja. Ježiš, my ti ďakujeme za nášho pastora Mareka, Pane. Ďakujem ti, drahý Otče, za to, ako si ho vyvolil a povolal, ako ho držíš, Pane Ježišu, vo svojich rukách, ako ho naplňávaš svojim slovom a svojim duchom. O, Pane, ďakujeme ti za tú múdrosť, ktorú si mu dala. Prosím ťa, aby si ho pomazal dvojnásobne. O, Pane, prosím ťa, Pane, aby si ho dnes viedol, aby si, Pane Ježišu, aby sme vedeli toto vedenie Ducha Svätého v jeho živote. Aby v dnešnej kázni, Pane, modlím sa, aby bol takto aj tvojim nástrojom v tvojich rukách. Taký, Pane Ježišu, jedna nádoba v tvojich rukách. Modlím sa, Pane, aby si práve teraz vylal svoj olej, ako David hovorí, za času rána. Ty liješ olej, čerstvý olej do môjho rohu a plníš ho. A ja sa modlím, aby tvoja nádoba, aby tvoj roh pretiekal, Marek. Modlím sa, aby moc Božia, moc Ducha Svätého pretiekala dnes. Dnes nad nami a nad týmto zborom. A takto akisto sa modlím aj za nás, aby naše srdce bolo teraz prihotovené počúvať a prijímať tvoje slovo. Haleluja. Ďakujeme ti, Pane môj. Sláva ti, Ježiš. Amen. Amen, amen. Ďakujem, Pajkera Škáres. Sláva Pánovi. Ženíme počas chvál, počas uctievania. Sláva Pánovi za to. A kamastéa veľký olabete v leskerovi je ketáne. A soukám v té penel hoj. Svojím dôležitú ando kresťanstvo ako nie kresťanstvo ako také tradičné, he. Ale kresťanstvo, kde je ozaj Pán je oslavený a kde vzývame Pána v duchu a pravde. Ne? Kresťania, ktorí sú ozaj obrátení za Ježišom, ktorí sú ozaj znovu zrodení z Ducha Božieho, tak páčal, že nekaj sú kresťanstvo a nekaj si kangeri bez fúr vakerlaso. Očáčipe. Pravda. Pravda za každých okolností, v každom čase pravda sa bude kázať. A radíme heme kama feste podeline le lavea, tak trošku to sranie. A obzvlášť napatrina, aspoň si myslím, napatrina alebo v restaurávke zadelime, alebo máš krajsie manúša, alebo v takej pozícii, hoj, obzvlášť te kázinav, čak odá sobio manúša kam jasne šune. Ale áno, kázinava he odá sob manúša kam jasne šune les. Čo by vás aj tešilo alebo pozbudilo, keď prídete za mnou, penená, či naši poslúžne sme kady téma, alebo by kady téma, prečo nie, hej? Poslúžime veľmi radi. Ale kázina a slúžina v paloda so im zapotrebno. A to kázať pravdu, tak ako Ježiš kázal pravdu. Hej? Ježiš kázal pravdu každého času, lebo on je pravda, a ja chcem v týchto krokoch pokračovať v týchto šľapajach Hermanáne a verso ten nasledinel ako kázať to, čo Ježiš kázal, čo kázali apoštoli, he? A to pravdu, he?
a ten má dať ime palcami, kam opäť ten podelin el hin. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone. Pravda z Božieho slova. Ježiš bol rázny, hej? Ježiš je pravda, hej? Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone. Jednoduchá pravda, hej? Sokia dá pená. Pregená peským pundravem peským evangelium podľa Matúša. Matúš 6. kapitola. Matúš 6. kapitola a prečítame od verš 19 až 24. Áno. Nesromažďujte si poklady na zemi, kde ich môľ a hrdza ničí, a kde sa zlodeji vlámajú a kradnú. Ale sromažďujte si poklady v nebi, kde ich ani môľ, ani hrdza neničí, a kde sa zlodeji nevlámajú a nekradnú. Lebo kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Sviecou tela je oko. Preto ak je tvoje oko čisté, celé tvoje telo bude plné svetla. Ale ak je tvoje oko skazené, celé tvoje telo bude plné tmy. A už svetlo, ktoré je v tebe, je tmou. Akáže je potom sama tma? Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď to jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo jedného sa bude pridržať a druhým pohrdne. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone. He? Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone. Čo je ten mamon? Co hinoda mamon? Budke na vás, študy na vás a tak ďalej. He? Trošku mek buter hlbšie soďa na vás oproti tomu, soďa na vás mek hlbšie, čo sa týka toho mamonu. He? Čo je ten mamon? Mamon znamená niečo bohaté, za čím ty sa ženieš. He? Príklad, môže to reprezentovať majetok. He? Majetok, bohatstvo, nadmierna túžba po bohatstve. To je mamon, nadmierna túžba po bohatstve. Čomu človek verí, na čo sa človek spolieha a v čo človek dúfa. He? Mamon je niečo, to vábenie, nadmierna túžba po majetku, po materializme, po peniazi, vlastniť niečo. He? Človek tomu nielen potom túži, ale verí tomu, že keď to bude mať, bude sa mať dobre. Spolieha sa na to bohatstvo, na ten majetok, alebo na tie peniaze, alebo neviem, he? Spolieha sa na to a verí tomu. A viete, k čomu to smeruje, keď človek tomu verí? A spolieha sa na to. Smeruje to k poviazanstvu. He? Mamon, alkasar peniom, znamená, keď Ježiš to spomína v Matúšovom evanjelium a Lukášovom evanjeliu, keď hovorí o tomto mamone, tak jednak Ježiš chcel varovať ľudí, učeníkov, kresťanov, ale jednak, keď tu Ježiš vysvetľuje, tak viacerí sú za tej mienky, buter kazatelia, že za týmto mamonom stojí nečistý duch. He? Nečistý duch. To neznamená, že keď človek, kresťan, he? Po niečom bude túžiť, alebo leskedy pozornosť Vareso získila, alebo povedzme, aj bude nadmierne šetriť, alebo sromažovať, alebo Vareso, že už je vedený tým nečistým. Na. He? No, Ježiš žiada navaket las. Mamon, so Ježiš žiada penel, znamená majetok, ako predstavuje majetok, bohatstvo, nadmierna túžba po bohatstve, čomu človek verí, alebo na čo sa človek spolieha. Ale teo manuš, to je ten rozdiel. Keď kresťan bude mať svoju pozornosť upramenú len na to, a nie na slova pána, nie na Božie kráľovstvo, tá leskýdy pozornosť jedlača pro majetkosť, pozemsko, materializmus, financie, barva i pen,
A nadmierne Paloda tužila, a dokonca bez preda spoliehnila a páčala, že ty kada ale zjela byšte bez leske dživa, ejla feder, tak to smeruje k poviazanstvu. Achajom, to smeruje k poviazanstvu. A Palada peska dá dživa vakera. Soske, lebo me penium, me na vakera včoda so arkanov kresťanov, skanov tešunov, ale vakera zo čačipe, a dolova vedel leske, lebo to nás zachraňuje, to nás spasí. Džaský o výklad, a čas pašom Matúš 6. kapitola od verš 22 až 24. Sviecou tela je oko, preto ak je tvoje oko čisté, celé tvoje telo bude plné svetla. Ale ak je tvoje oko skazené, celé tvoje telo bude plné tmy. Ak už svetlo, ktoré je v tebe, je tmou, akáže je potom sama tma. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Lebo buď to jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo jedného sa bude predržať a druhého pohrdne. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone. Ježiš tu hovorí, sviecou tela je oko. Hej? Sviecou tela je oko. Co Adá znamenina? Hoď týro telo, hej? Normálne te fungine, te pohybine, te spiady, púf, te džives, avke sa tu dodal stvorindia, hej? Jednoducho, aby si bol vďačný za to, že vidíš, že máš zrak, he? A sviecou tela je oko. Birines te dikel pepeskero telos, birines te ačlan anglogendalos, he? Ando zrkadlos te oholinel pešukárez, abo... To je sviecou tvojho tela, je oko. Máš zrak, dikes, he? Ale adesou Ježiš penel, preto ak je tvoje oko čisté, celé tvoje telo bude plné svetla. Takže te díri jak, ejla žúži, he? Dživeha, dživipem, savu kamelodom. Starine, ape spal peste, apke sa kamp, a savoro, sake odaso patrino, he? Ale adeo Ježiš penel. Ale ak tvoje oko, ale ak je tvoje oko skazené, celé tvoje telo bude plné tmy. So adá znamenina, ak je tvoje oko bude skazené. Keď je tvoje oko skazené? Kana týri jak džalpal vare soste sotke nanel proláču. He? Palo svetos, avke sa penese, palo barva i penanda da svetos, jednoducho ten mamon. Palado Ježiš vakerel. Takže automaticky týri jak bez mejarel. Soske? Lebo týri jak i naplnimen kale žiadostienca. He? Oda penel ho apoštol Ján, prvý list Jánov 2.15, že čo je z tohto sveta? Žiadosť tela, žiadosť očí, chlubná pícha života, he? Ada savorohin smerinel džanaskajúda smerinel. He? Takže Ježiš sa penia, že týri jak, keď tvoje oko, ale ak tvoje oko bude skazené, celé tvoje telo bude plné tmy. To znamená automaticky týro dživipen, v podstate bude reprezentovať tma. A chajlos, keď týri jak, ejla, zameríme po svetosť, podá mamon, peody žiadosť, tak automaticky tvoj život bude v tme. Celé tvoje telo bude plné tmy, penelu Ježiš. Nebudeš slúžiť v Božom svetle, reprezentovať to svetlo Pánovo, ale bude sa pohybovať v tme. A na existinel ho niko bez tena podkynel kopírel a netma. Je Biblia pre sako bez podkynel kopírel a netma, lebo na ženelka ju štarol. He? Ale Ježiš peňa, kto mňa bude nasledovať, bude mať svetlo. A chaľo? Takže, Parizo Ježiš pokračina, nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Lebo buď to jedného bude milovať a jedného nenávidieť. Sú ale ho Ježiš penel. Lebo nadlpe se, hoď žana, že vare save manúša, oké funginen, alebo dokonca sa to chce votrieť aj do zboru kresťania, hej, že hlasinem pesky opača, vybe kio kresťanstvo, alebo kio del, a vare kana lengero dživipe, lengero skutky dike záver. Lebo Ježiš, Ježiš to veľmi jasne definoval, hej. Nemôžete slúžiť dvom pánom. Lebo buď to jedného budeš milovať a jedného nenávidieť. Hej. Odrel kamelo, ile ste kames, a tie nenávidíne zo sveto, zo bínos. He? Je nespravodlivosť. Nemôžete slúžiť aj Bohu, aj mamone.
Kaže, možno ne ti predstava hinavke, ok, piravande kangiri, kerava karakara, ale zároveň, kerea hehave. No da, to je znadelo, Ježiš penel, hoc žana že vare kanande vare se kangira, he, vare se veci šajdi kas, ale postaťo Ježiš penel naslúži neha. Tu kavke naslúži nezadeleske. Pán ťa vypluje zo svojich úst. Našia vec, buď sa šilalo alebo horúco. To kavke, že sa vlažno. Lesbe skjavrite, bešo po duj spolky, so na nesprávno. Lesbe skjavrite, duj droma, so duj droma naližaná do rajos. Ty sa stávaš vlažným kresťanom. Ježiš povedal, nemôžete slúžiť aj Bohu, aj mamone. He? Takže to je veľmi jednoduché. Ježiš od verš 25 až 34 zarazu sa začína diať jedna vec. Od verš 25 až 34 začne Pán oslobodzovať olasole šunenas, ich pohľad od svetských vecí a začína upriamovať na Boha, na Božie kráľovstvo. Denáha od verš 25 až 34. A čo spáše 6. kapitola Matúš. Verš 25 až 34. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť alebo piť. Ani o telo, čím sa budete odievať. Či život nie je viac ako pokrm a telo viac než odev? Pozrite vtákov nebeských. Ani nesejú, ani nežnú, ani nesromažujú si do stodol a váš Otec nebeský ich živí. Či vy nie ste o mnoho viac ako oni? A tým, že ste ustarostení, kto z vás môže predlžiť svoj vek, čo aj len o lakeť? A o odev, prečo ste ustarostení? Pozorujte poľné ľalie, ako rastú. Nenamáhajú sa a nepradú. Hovorím vám, ani Šalamún v celej svojej sláve neobliekal sa tak, ako jedna z nich. Keď teda poľnú trávu, ktorá dnes je a zajtra hodia do pece, Boh tak zaodieva, či nie vás, ľudia malej viery. Nebuďte teda ustarostení, a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čím sa budeme odievať, lebo všetko toto pohania hľadajú. Veď váš Otec nebeský vie, že to všetko potrebujete, ale hľadajte najprv jeho kráľovstvo, hľadajte najprv kráľovstvo Bože a jeho spravodlivosť. A všetko toto bude vám pridané. Nebuďte teda ustarostení o zajtrajší deň, lebo zajtrajší deň postará sa o seba sám. Dosť má deň svojho trápenia. A nakého Ježiš Sovakerla spaloda sviecov tela je oko, čoho Ježiš Vakerla nemôžete slúžiť dvom pánom, nemôžete slúžiť aj Bohu, aj mamone, zrazu tu pán prináša ten výklad, čo on vlastne myslel, od verš 25 až 34. A zrazu Lengero pohľados, lebo se omanušov dykias, on má šunen. Halo Ježiš dykala do ilole manušeské, že on iné ustarostíme. On má nenabírené na te slúžinel. On má nabírené na te nasledinel. Lebo vedel, čím sa trápia vo svojom srdci. A teraz Ježiš začína ich oslobodzovať. Ich pohľad lel na starým pesov ureha. Na starým pesov pieha, na dara paloda socha. He? A dalej je cikával o Ježiš. A dalej nás je príklad Jano Dživipe, ako majú rozmýšľať podľa viery, podľa toho, že Boh im to dá. Ale penel lenge kanáke, na starým pes, na dara, a penel rode, najsám prvo kráľovstvo lede v leskero, a leskeri spravodlivosť, lebo odel tu meke kada saboro, áno na androži vype. Kanáke le lengero pohľados palo svetos, pale starost, a tovel lengero pohľados o Božie kráľovstvo. Hej? Lengero pohľados ten prodel na Božie kráľovstvo, že Boh sa o nich postará. To znamená, aby začali hľadať Boha, jeho kráľovstvo, ten duchovný život, ten pravý poklad, hej, aby začali dôverovať Bohu. Ďaha kanáke mek hĺbšie, a díká peskian do Lukáš 21.34, Lukáš 21.34. Sláde penelu Ježiš. Ježiš.
Takže Lukáš 21:34. Šunen so o Ježiša de penel, kia oda, kana ovmajla te javel. Ako to súvisí s jeho príchodom? O čoho nás Boh chce varovať? Ne? 21:34. Dbajte, aby vaše srdcia, tu má regíle, neboli obťažené, šunen so obžerstvom a opilstvom, a starostiami o živobytie. A z nenazdania by vás prikvačil ten deň. Ako osídlo, lebo príde na všetkých, ktorí bývajú na celej zemi. Šunáde soprán, dbajte, aby vaše srdcia neboli obťažené obžerstvom, opilstvom. Ten ak gondoj našťa po chábe, ten ak gondoj našťa po palodá suáme saborohín, suáme mušineltel, teda vás ustarostíme, ne? A penelade, aby sme neboli obťažení starostiami o živobytie. O živobytie. Teda vás ustarostíme o živobytie. Či to nesúvisí s príchodom nášho pána? Či to nesúvisí so zvychvátením cirkvi? Či nás Ježiš pred niečím nechce varovať? Poďme do jíle, teda vás ustarostíme. Lebo sa tu a neha ustarostíme, tak ovtu nárakela ando pača vybe, ovtu nárakela tekere leskeri voľa, ovtu nárakela žerode zo Božie kráľovstvo, lebo tu sa ustarostíme o živobytie, o sromažďovanie. Čo je tá starosť, palcovstvo Ježiš vakerel, o to živobytie, financie, materializmus, jednoducho sromažďovanie, jednoducho starosť. Sromažďovanie, materializmus, financie a tak ďalej. Starosť. A buď žané, zablúdinte. Inému starostíme, paladá svetosť, palo dživípe. Buď žané, niektorí, ako sa penel o Pavol, ando Timotej, he? Zablúdili od viery. Alebo niektorí stroskotali vo viere, zablúdili od viery. Prestali hľadať Božie kráľovstvo, budovať Božie kráľovstvo. Iné, čo ustarostíme, palo majetky. Carstvo Savoro dokonale zmiel. A bisterde, že so ime kvôli štede. Hoj tu dokonale ste píne z peskene dade. Ho, opäť po starým lapal Savoro. Biblia nás učí nebyť ustarostený, a to tým, že budeme dôverovať Bohu. Jediná cesta, ako nebyť ustarostený, je dôverovať Bohu. Filipským 4:6. Filipským 4:6. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom a s vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti vo všetkých svojich modlitbách a prosbách. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude chrániť vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. No svojím fede sa tým chránime na to Ježiš Kristus. My li goči mi rovino tým chránime na deleste. Čo ma bude chrániť? Ten pokoj Boží. Kedy ma bude chrániť ten pokoj Boží? Keď ja nebudem ustarostený. Prišla nejaká starosť? Soperel, o nič nebuďte ustarostený, ale vo všetkom s vďakou predkladajte Bohu svoje starosti. Ale Mareko Soperel a veľo starosti, ono dále na depeske revasta a začíne no dáte riešinel, až avke, že zablúdine od Božího kráľovstva. Ale tu sa rávilo starosti, tu dá mani stedele devleske androvasta. Lebo on sa o vás stará, penel. A ty ďalej, ktoré je kerleskeri voľa. 1. Peter 5:6-7. 1. Peter 5:6-7. Áno, 1. list Petra, 5. kapitola 6:7. Verš 6:7. Pokorte sa teda pod mocnú Božiu ruku, aby vás časom povýšil. Na neho uvalte všetky svoje starosti, lebo on sa o vás stará. Brother Penel, buďte rozvážni a bdejte. Veď váš diabol, veď váš protivník diabol obchádza ako revúci lev, hľadá, koho by zožral. Takže ten na bdejneha, ten nabehan do modlitby, navéha pozorno kana sokere lobenke. Peká ste zautočino, konáne ando strehos, konáne pozoris, konáne ando bdejne, ando modlitby a tak ďalej, he? A penel jasne zopete, na neho uvalte všetky svoje starosti, lebo on sa o vás stará. Ne?
Marek Opeský Gom dojnal, že ten duchovný boj, v podstate diabol, ten lev, ako diabol je v podobe toho leva, sa Penelovo, Peter a rebúci leva, hľada, koho by zožal. Marek Opeský Gom dojnal, že to súvisí, no, oda ovdžal obenča proti duchovné lídry. V podstate Opeský Gom dojnal, že pastoren, le apoštolen, v podstate obenča proti lenge utočinel. Čapo igen obzvlášť duchovné manúša, kazvare sa mi bari zodpovednosti, no. Ale ja som ča manúša, no máme niekam po te žive. Máme niekam po te úrel, te píjel, te zabavino, te znaženom so. Hobem ďala ča proti lenge, bo len im buď zodpovednosť, ne? Na. Co ade Penelo Peter? Penela dajú Peter, že ďala ča proti kajsi kresťania. Alebo čo proti Mareka Seka si mal si zodpovednosť, šum sú Penel. Na neho uvalte všetky svoje starosti, lebo on sa o vás stará. Každý má na neho uvalili svoje starosti, takže proti kaste a velobe, kojno ustarostíme. Šum sú Penel 8 let, buďte rozvážni, bdeť. Lebo diabol obchádza ako revúci lev a hľada, koho by zožal. Kaz, na neho uvalte svoje starosti, lebo on sa o vás stará. Takže kaz. Pekáste utočilo, kojnú starosti imen, kto míňa Bože kráľovstvo, kto prestáva žiť podľa ducha. A chaľo? Evangelium Lukáša a menge si kávil troch ľudí, ktorí slúžili mamonu. Evangelium podľa Lukáša a menge si kávil troch ľudí, Ježiš opisuje tých troch ľudí, ktorí slúžili tomuto mamonu. A skončili veľmi zle. Naďahám do veršia do kapitoly, ja poviem tie v krátkosti tie príbehy, viete, o koho sa jedná, potom doma si to môžete čítať a študovať. Evangelium Lukáša nám ukazuje nemúdreho muža, ktorý mal veľa majetku, ktorému úroda priniesla veľké bohatstvo. Úroda lesgandia baro ziskos a ten boháč nevedel, čo robiť. He? Biblia si kávala, že nadžanla sote kerel, he? A leskedy starosť, leskedy povinnosť si kávala, že spesoste sa ustarostíme, peniaz zborím to, čo má. V podstate dňa peskody námaha, zborím ďola stodoli sa velesi, andialeské budú úroda, a čaďa bareder neve. A ode peske sromaždím ťa savúro, a peniaz peske peniaz. No, duša moja, masa, dosť, hintu, dosť, samozrejme sa probud berša, si zaopatrený kanak peskeča, ha, uživ. Lenže oživi pe, náreča palo chavi ben, náreča palo piatika, palo chavi ben, palo uravi ben, oživi pe, náre palada. Dýňa peske odi námaha, sa zle stodoli, zborím ťa ola, ukerňa varede. A bud kresťania ani chyba kere, odelen ma vareso dýňa, na neho lea spokojne, kampelmange bareder. A chaľos imar o času zvenine le svetoske. Ustarosteniu. Sa zle 100 dola, príklad sa kada, sa zle zvaj štáraj se pená. Ta tova vodu čajci, keď si ju derešťo, oda so mange ačia, šaj rozdel. Kde mi tak rozmýšľa. A chaľos, a tu nám ukazuje nemúdreho muža. Viete, komu slúžil? Mamonu. Bol vábený touto žiadosťou, túžbou. To je nemúdry muž, chcel žiť len pre seba. To je sebeckosť. Chcel sa mať iba on dobre. Hej, kam vás ten živáča prekal pese? Furt cítil nás nedostatok. Furt cítil nás nedostatok. Cikne stodoli man, kampel bareder, boj mám bareder úroda, boj mange miel mište. Starosť, ustarostenosť, nasas diačno až dá so sas. Kam vlastne živelča peska, ale svoje mesikávala Biblia? Je svoje mesikávala do Efeským 5, 17, 18? Svoje kde penel? Je Biblia, kde penel? Nebuďte nerozumní, ale rozumejte, chápte, čo je voľa pánova. Na tedes peske je starosť kaleha. Tedes odoj od času. Penel, vykupujte čas, lebo dní sú zlé. Chápte, rozumiete, čo je Božia voľa. Božia voľa nie je, aby si bol ustarostený, sa rodá nemúdro manuž, plaká z toho Ježiš vakerel. Chcel žiť iba pre seba, chcel sa mať iba dobre, pre seba. A chaľos, a dela svetský bari námaha, bari starosť.
Duň to nemúdro, Sika voláme k Evangelium Lukáša, je to o boháčovi a o chudobnom Lázarovi. Boháča viedlo bohatstvo ku kesostone zandia. Sa zbarvalo. He? O Ježiša mi je opisinil tohto boháča, že skončil kde? V pekle. A chudobného Lázara skončil v lone Abrahamovu, na ruči Abrahamovom. V Božom kráľovstve. Čo bola chyba tohto boháča? Tejno barvalo. A o Lázar, oda čo ropeske ča, o omrvinky palestero s kamin mangelas, oda zbytko so perlas pre púv, oda sú rikone, chanás mi gani oda leske na dile, hoď ten na chano rikone, hoď mi chalov, na dile leske oda. Čo da pes, so ade dika zole boháčo sa? Leskeri chyba. Leskeri chyba toho boháča bolo lakomstvo a egoizmus. Bol lakomý. Mej teho dá frima tedel kole čoreske. A to je mamon. Hým les, ale má leskeri pozornosť na neprejavu. A na ženo tedel o lesa so lezín. Lakome srdce. Lakome egoizmus. Ča mange, me som ho dá barvalo, mange kampel. Leske toho dá frima na chana mireli kone. Egoizmus. Egoizmus. Lakomstvo. A to je ten mamon. Tá žiadostivosť, tá túžba, palo materializmus, palo financie, palo blahobyt, palo živobytie, odi starosť, sú len za nejakého poviazanstva. Že bol egoistický a lakomý. Aj Biblia mi sikavel, že žiadny lakomec nebude dedičom Božieho kráľovstva. Buď žane a chajnom, čak sú to ložníko, smilníko, nebude dedičom Božieho kráľovstva, ale gentke poriadne savor, gentke savorelisti, žan do zjavenie Jana. Ode pena ani klamár nevojde do Božieho kráľovstva. Palada peske mi pena, lakomec nevojde do Božieho kráľovstva. Lebo Boh chce milosrdenstvo, tak ako on bol milosrdný. Aby si sa vedel zľutovať, aby si vedel dopriať inému, aby si vedel dať. A to ťa chráni pred lakomstvom. A pred klamstvom, pred zvodom, pred bohatstvom, pred pýchom. Takže Avaskiuda Trinto, Palka se sikavel Evangelium Lukáša, to bol nemúdry šafár, ako správca, hospodár, čo zle nakladal so s financiami. A financie ho viedlo ku klamstvu a ku podvode. Je Biblia do Lukáša, aby sikavel paliek hospodáris, a tento zle nakladal, hoď zle odvalila financie na sle leskere, ale jeho pána, on s nimi zle nakladal. Zle nakladal so s financiami. Nielenže zle nakladal, čo nebolo jeho, ale dokonca ho to viedlo ku klamstvu a ku podvode. A to je mamon. Takže odasú, amen, odel delan do živipen, Boh chce, aby sme toho boli dobrými správcami. A to v tom zmysle, aby sme preto nežili. Aby to nevlastnilo v zlom zmysle naše srdce. Aby nám to slúžilo, čo potrebujeme pre život. He? Aby sme neboli ten na vás naláče správci oleske. Lebo tie aváha naláče správci oleske sú odelamen dyňa. Aváha ustalostimen a nelamen od akého podvod, akého klamstvo. A keď sa kada nemudro, tento nemudrý šafar zle nakladal so s financiami. Ani nebolo jeho, a to ho viedlo ku klamstvu a ku podvode. Klamal svojho pána, obkrádal svojho pána, zle nakladal s tým. Hej, Biblia mi si kávala, aby sme dobre nakladali s tým, čo nám Boh dal. Či sú to naše deti, zodpovednosť, či sú to financie. Odel kameloj mište ten naklady nás volia, múdre zvolia ten naklady nás. Ale ten anel amen od akého klamstvo, ten anel od akého podvodosť, ten anel amen od akého chamtivosť, ten anel amen od akého egoizmus, kde pícha a tak ďalej. Týchto vecí sa musíme vyvarovať, lebo to nie je život podľa ducha, to nie je ovocie ducha svätého. Boh nás varuje pred týmto lakomstvom, pred týmto klamstvom, pred týmto zvodom a ustarostenosťou. Genáze Efesky 5, 15, 17. Nebuďte nemúdri. Se modelame lia avrian dala da svetos. A dal nám rozum, penele Biblia. Ta sarše mi fur miavam nemúdro. Hoj miro jaka ilo upriamostime po svetos. Pio barva ipe, pio love, pio ustarostenosť.
Ale pevno rozumejte, čo je vôľa Pánova. A vykupujte čas. Galackým 5.1 šukáre z penel pregenáva ko kamel šajpeským pundramen Galatianom 5.1. A toto slovo hovorí za všetko, he? Čakáte pregen ďomas i marešajú končinu. Galatianom 5.1 Kristus nás oslobodil k slobode. Stojte teda a nedajte sa zapriahnuť zase do jarma otroctva. To je jednoduché. Ježiš nás oslobodil ku slobode. Takže niko naši penel hoj sa mas slobodne. Nás sa znikujeme na slobodne, lebo Ježiš nás oslobodil ku slobode. Sako varesovské slúži na nás. Albo nesprávne veci, ktoré nás. Ježiš nás oslobodil ku slobode. So penel, stojte teda v tejto slobode. A nedajte sa znovu zapriahnuť do jarma otroctva. Najdem pe spále ten chudel, a to dá jarmo, a to dá poviazanstvo, a to dá otroctvo, a to slúži ten pále, le púrane manušenské, le svetovské. He? Stojte teda, ačen, ačen ando Kristus, lebo ačen ando Kristus, ačen ande sloboda. A chajom ačen ande sloboda. Peter 4.7, amen je penel, 1. Peter 4.7, áno, 1. Peter 4.7. 1. Peter 4.7. Koniec všetkého je blízko. Buďte teda rozvážni a dbejte na modlitby. Šule so penelo, Peter? Koniec všetkého je blízko. Buďte rozvážni a bdejte na modlitby. Co odá znamení na bdejte na modlitby? Kana pět modlineha, kana avia ledelea, sú avia tělesno, alebo duchovno. Koniec všetkého je blízko. Dbejte, hoďte aven duchovné. Dbejte na modlitbách. Aven duchovné. A na tělesné. Ne? Jakub 4.4. List Jakuba 4. kapitola 4. verš. 4.4. Jakub. Vy cudzoložníci a cudzoložnice, či neviete, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvo proti Bohu? To teda chce byť priateľom tohto sveta, prejavuje sa ako nepriateľ Boha. Soperel, vy cudzoložníci, cudzoložnice. Buď žané namište a chajno dá výklad. Buď žané peské gondojenča, ola, kresťania, pelende šajstikáva, že hine patrinen kale svetoske, hine priateľia kale svetoske, ktoré nevôľa le svetosko riko ino cudzoložníkos. Takže o Jakuba daj naprenol palo cudzoložníky podľa tela. Cudzoložnice podľa tela. Dane pal so stejade, hin telesno cudzoložstvo a hin duchovno cudzoložstvo. Je telesné cudzoložstvo a je duchovné cudzoložstvo. Oni, ale o Jakub nazývina, kaj si kresťané, že nie cudzoložník, le svetoha. A chaľom? Že slúžia znovu sú otrokmi, znovu slúžia svojmu telu. Lebo ando starý zákon, tepeské genéja Izaiáš, Jeremiáš, Ezechiel, Daniel, Ozeáš, ando proroky, ako napomína izraelský ľud, ako volá izraelský ľud, ka nás rešine nás, ka nás slúžine nás avrede v lenge, ka nás pezmešine nás le pohanenca, nazýval ich cudzoložnícov. Svoj ľud Izrael nazýval, že cudzoložnícov. Penel si, že cudzoložiňal avre národenca. Cudzoložiňal gejalte slúžinel avre devlenge pesklanineas. Cudzým modlám, cudzým zákonom slúžili. A toto Boh sa na to pozerá, že keď sa odkloňuješ od Boha, od pravdy, od ducha a čas, ktoré spále odá, kaj patrí nazad do otroctvo, Boh sa na to pozerá, že cudzoložines. Pále. Amen. Lebo nie si s duchom nasal ledevlea, ale pále žive spalo telos. He? A Boh, je Biblia penal, až, že duch živého Boha až po závisť túži po nás. He? Boh túži po nás. Po svojom chráme, po svojom príbytku, po svojom vlastníctve, po tebe. Až po závisť duch Boží túži po nás. Aby sme nepatrili svetu, aby sme ne cudzoložili týmto svetom. Takže kada svade penal o Jakub,
Vy cudzoložníci a cudzoložnice, či neviete, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvo proti Bohu? Takže koň priateľi skale svetova, ako kamelka dá sveto, za živel palo spôsobo skale svetova, hoď olava megepel, nepripodobňujte sa tomuto svetu, premente sa obnovením svojej mysle. He? Takže jasne za Migoda si kavel, kto teda chce byť priateľom sveta, prejavuje sa ako nepriateľ Boha. A čo svoj nám dá svetosť? Žiadosť tela, žiadosť očí a chlubná pýcha života. He? Svoj nám dá svetosť? Ustarostenosť. Co je nám dada svetosť? Mamon, žiadostivosť, vábenie. He? Ďalej. Biblia mi si kávala, aby sme neboli žiadostiví nečistého zisku. Genžano dáva rekaj, aby sme neboli žiadostiví nečistého zisku. Pundrave peske, perelo dal Pavlando prvý Timotej, druhý Timotej, ando listito. Kanáke odá pena pašo biskupi, pašo rašaja, pašo diakoni, he? Ale adá lav platí na naša príklad diakoni, prekladuje keste, he? Takže prvý list Timotej 3.8. Prvý list Timoteja 3.8. Tretia kapitola, 8. verš. Aký máme čas? Na neora, amen. 3.54. Máš 3.54? Och. Dobre, srniem to. Naozaj, náme budka znovu, to je chvála, že vás bud. Dnesko sme začali. OK, 1. Timotej 3.8, he? Podobne diakoni. Nie sú čestní, nie dvojtvárni v reči, ani nie príliš oddaní vínu, ani nie žiadostivý nečistého zisku. Ani nie žiadostivý nečistého zisku. Stojno dá nečistý zisk. He? Nebyť žiadostivý nás vedie ku ochrane, aby sme rešpektovali zákon, neprestupovali zákon ako niektorí. He? Súhlasiť s tým, čo nám patrí, na čo máme nárok, a byť spokojný a vďačný. Sojno dá nečistý zisk. V podstate ten nečistý zisk je Biblia pre nás, aby sme neboli žiadostiví nečistého zisku, to znamená, aby sme si neuplatňovali nárok a právo, na čo nemáme. Čo nám nepatrí. Čo je cudzie napríklad. Niečo, čo nám nepatrí. To je ten nečistý zisk. He? Vare so, sudke napatrinel. Nebyť žiadostivý. Lebo kada sal žiadostivo a napatrinel tu je odi veca. So ste sal žiadostivo. So palo dáčo. So peske peňam, čo je mamon? Žiadostivos. Stále cítine z primatu. Star buter tejloma. Star tekera. A da nečisto ziskos. Odel dikel peo da, že to je nečistý zisk, ke so se tu a vial so tke napatrinel. To je nečistý zisk. He? Nebuď žiadostivý. Nebyť žiadostivý, lebo tá žiadostivosť, lebo ten navaha, he? Ten navaha žiadostivé toho nečistého zisku, my sme chránení. A musíme preto rešpektovať zákon. A díká pesko dá zákonnosť. A musí nás ten spokojný olea sú amený. Rimanom 13. kapitola. Rimanom 13. kapitola 1. a 7. verš. Hej, Rimanom 13. kapitola od verš 1 a 7. Šure nade. Každá duša buď podaná nariadeniam a vrchnostiam. Lebo nie to vrchnosti iba od Boha. A tie, čo sú, sú zriadené Bohom. Kto sa teda protiví vrchnosti, Božiemu zriadeniu sa protiví. A tí, čo sa protivia, priťahujú si súd. Lebo vládari nie sú na postrach tým, čo dobre činia, ale tým, čo zle činia. Chce sa nebať vrchnosti, čin dobre a budeš mať chválu od nej. Vedie služobníkom Božím, tebe k dobrému. Ale keď zle robíš, boj sa, lebo nie nadarmo nosí meč. Božím služobníkom je totiž vykonávateľom hnevu nad tým, čo zle robí. Preto sa je treba podriadiť nielen pre hnev Boží, ale aj pre svedomie.
Veď preto platíte aj daň. Lebo sú to Boží služobníci. Práve tomuto povolaniu trvale oddaní. Dávajte každému, čo ste komu poslužní. Komu daň, tomu daň. Komu clo, tomu clo. Komu bázeň, tomu bázeň. Komu čest, tomu čest. Boh dal vrchnosti. A preto ale nepodriadíme vo všetko. A chaľos? Soperen, lebo je to Božím služobníkom. Poslaným k tebe, k dobrému. He? A preto ale podriadíme, načo by ale poslušnosť, ale he by ale svedomie a podriadíme. Lebo duka na čas spavoval so nečisto, so tke na patrina, leska, ale svetosta. Tu čas skôr koro proti peského svedomie. A pre nám avelenie podriadíme, lebo bielo dáhe počínené daň, savoro, lebo odelu dávka dýňa, no manuš. Odelen proda byčaľa, ustanovinia, uschopnínia, múdrosť dýňa. He? Odelen kiada ustanovinia, so znamenina lako rada. Gama v te penel, kada anglicko, kada púvka je sama kanáke, hino sikra aver od mnohých národov. Hávka penava, he? Čo sa týka sociálneho systému, čo sa týka pracovného systému, čo sa týka benefitov, čo sa týka nároku a všetkého. A do ave štáty, v podstate, keď kamestnické pevale sosete uplatnínel, formávry tepisnel, alebo na niečo nárokovať, je to dlhší proces, ale sa cez telefónos, imar tuto lov. Ní sa už táto zavka na fungino sa nadá anglicko. O Roma, kada predtým húči, kada vás, je som angeva kerna, co za podvody kere, co za veci nalásim kere. Chcem odača národ, ka znanie a nekala veci systémovo, poznanie, he, pa i neskôr len kada do avia, he. Ale soka ma v te penel, budžané pele spadli do tohto nečistého zisku. Nárokovali si na niečo, čo im nepatrí. Nárokovali si na niečo, čo im nepatrí. He? Ale čo tam v tepene? Kada anglicko národos? He? Čo sa týka benefitov? Palmande sle manuš, alebo mange vakre, alebo džara v kresťanie som a dadivi a nekangiri napilen, a meď bez mange lašar nás. Že gejle vy bavíte o love. A penel, ani nik mande na... Hedy kao plesi na ženom dole zgete penel. Proti peske rozvedomie. Nebuďte žiadostivý nečistého zisku. A chaľo, arakiu mám manušenca. Save predtým, že na vás a nekám iri pinamik bez lašarel soker, čo sa pro. Sarin vábime leskerojlo palo love. Sarino žiadostivo. Palo dá nečisto zisk. A Boh sa na to pozera ako na nečistý zisk. Ak si nárokuješ na niečo, čo ti nepatrí. Lebo klamines, le vrchnosti, obchádzaš Boží zákon. Náleď podá nárok a lespes ti ho dá. Klameš. Zákon, pohrda zákonom, milosťou Božou, ktorý Boh poslal, ktorý dal. Nech nás Boh chráni od takých vecí, chválale pre nám. Aby sme si nárokovali na niečo, čo nám nepatrí. Aby sme obchádzali tieto príkazy, ktoré Boh dal. A chaľo, kaj si manušenca pe zaraká, zadýkava sa rýne chudle, tým mamonom, ole lovenco, ole žiadostivosť ťa, furt cítine frimo, ale Ježiš peňa nadaraň, na starinem pes, roden miro kráľovstvo, kada savor tu ben gela pri dimen. Kavka te obžal jasne z ulave der leskero, a byť žiadostivý na niečím, čo mi nepatrí. Možno dať je šnel lavaka sa, nech na šundel nechaj si lava, alebo takýchto citlivých tém. Ale musajte vakera, lebo ola vakera, musajte vakera. A či andula mechci kneda časti teďo. Chodzu dáva reka z dukala, alebo nađe nám kázu, dá sope skelela. Na vakera v palemáno spoločenstvo, he? Ale musaj. Musaj, ole citlivé vece, dar peste podotkina. Musaj, lebo o Ježiša vka slúžine. A ne sa vešľapa ja muši na ste pírala, ne míre? A de leskere. Každá duša buď poddaná nariadeniam a vrchnostiam. A chaľo? Chráňme sa, lebo to je modlo služba. Teď čas palo nečisto ziskosť. Te ano tu dodá ako klamstvo, že klamine zle zákonosť, klamine zle vrchnostie, nárokine bez kepevárcov benefitos, príspevokos a náletúť pre dodá nárok. Je to klamstvo.
A žiadny klamár nebude dedičom Božieho kráľovstva. A toto klamstvo ťa vedie k lakomstvu. A chaľu? Nech nás Boh chráni od týchto vecí. Nech nás Boh chráni. Hete kady púvka, džíva sa da anglicko, no ozvlášť vidí možno penava a nekala veci. Žiadno štát sa ho kena nezaložiť, no je možno sociálne, benefitovo a tak ďalej. Ale chráňme sa, aj keď to ponúka, aj keď je to dostupné, to neznamená,